BMW M5 generácie G90. Jedno z najkontroverznejších nových aut, ktoré rozburalo internety o tom, že či driftuje alebo nedriftuje a koľko váži. V tomto aute je 4,4 litrový turbomotor s twin turbami. 8 valec hybrid, 727 koní. Myslím si, že na dlhé trasy, ako on potrebuje chodiť na koncerty a tak, S-klasou nikdy nič nepokazíte. On teraz už jazdí na GLS, čiže na tom luxusnom SUVčku, čiže tej vlajkovej lodi medzi SUVčkami. A druhým autom, ktoré tu vidíme, je Porsche Carrera. Najlepšie športové auto nielen v súčasnosti, ale aj všetkých čias. Dokonca toto je generácia 992. Videl som, že má nové Lambo, konkrétne Huracan v tej otvorenej Spider verzii. Tieto dvere mali iba modely od Lamborghini, ktoré mali V12 a Huracan mal vždy 10 valec. Vždy to na Lambe dobre vyzerá, keď máte dvere dohora. Zvlášť tej otvorenej verzii na leto tým krásnym motorom uprostred, alebo teda za posadkou.